Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Katolícka viera. Takže vnímame, že aby sme dosiahli ten cieľ, ku ktorému sme určení, večného šťastia a spásu, potrebujeme tento dar katolíckej viery. Ona je darom, pretože mimo naše zásluhy nám bola darovaná od Boha skrze Ježiša Krista v Duchu Svetom vo Svetom krste. Toto božské svetlo sme prijali vo Svetom krste a slúbili sme ti, že si túto vieru zachováme neporušenú až do smrti. Ešte som preskočil, ktorý si nám zjavil skrze Ježiša Krista, pravého Boha a pravého človeka. Ježiš Kristus nám zjavuje katolícku vieru. A v našom mene naši krstní rodičia prijali tento záväzok. A my sme ním viazaní, že túto vieru si zachováme neporušenú až do smrti. Rozmnož nás dar katolíckej viery. Boh nás môže jedine zväčšovať tento dar. Ak máme slabú vieru, ak máme trošku otrasenú tú našu vieru, tak musíme prosiť Boha, aby v nás rozmnožoval tento dar. Ale nie len vtedy, vždy. Lebo my nikdy nevyčerpáme plnosť tej viery. Denne v nás rozmnožuj pochopenie krásy hĺbky katolíckej viery, aby sme žili v hlbokej radosti z tvojej božskej pravdy. To je veľmi tomášovská formulácia pre svätého Tomáša, ale pre každého jedného z nás. Pravda prináša radosť. To je tá skutočná radosť. Gaudium veritatis často používa svätý Tomáš tento výraz. Radosť z pravdy. A preto len my, keď konáme podľa pravdy, môžeme byť šťastnými ľuďmi. Tí, ktorí konajú vedome proti pravde, preto ňume nikdy som sa neprehrešil proti svetlu. Keď konáme vedome proti pravde, tak ako by sme sa vedome rozhodovali byť nešťastnými ľuďmi. Ak my vieme o niečom, aká je pravda a nerobíme to, pretože náš rozum poznáva pravdu a všetky naše skutky vyplývajú z našej vôle. Rozum predkladá našej vôli to, čo máme, čo je dobré. Keď to rozpozná, potom je potrebné, aby sme to konali. Pôjdeme na raňajky, uvidíme tam tie klobásky, tak rozum predkladá našej vôli, že je dobré, lebo už cítime, že sme hladní, aby sme tie klobásky zjedli. Ale zajtra, keď pôjdeme na raňajky, budú tam zase tie Počkajte, dneska je piatok, už je piatok. No, takže keď tam uvidíme tie klobásky, tak náš rozum nám povie, že dnes je piatok. Takže predloží našej vôli, že dnes klobásky jesť nebudeme. Ale keby sme predsa len sa rozhodli, že si ju dáme, tak zase náš rozum povie našej vôli, že máme vykonať iný kajúci skutok, pretože k tomu nás cirkev vedie. A vtedy konáme správne. Keď ideme spáchať nejaký hriech, my vieme, že to je hriech, musíme mať o tom poznanie, ináč by to nebol hriech. A v momente, ak toto poznanie máme, tak je to predkladané našej vôli ako hriech a v tom prípade, aké dobro máme konať miesto toho hriechu. Samozrejme, tá dynamika je narušená našimi slabosťami, naša vôľa je narušená. Preto my v prvom rade potrebujeme vrastať do poznania pravdy, aby rozjímať nad tým, aby sme aj takým spôsobom upevňovali našu vôľu pomocou Ducha Svätého, aby sme to dobro boli schopní vykonávať. My veľakrát môžeme vykonať hriech práve z tohto dôvodu, že táto harmónia medzi rozumom a vôľou je v nás narušená vplyvom hriechu. Preto potrebujeme prosiť Pána Boha, aby nám postupne pomáhal
On vo svojej dokonalosti a múdrosti nás stvoril tak, že keď už sme aj spáchali hriech a nesieme v sebe následky dedičného hriechu, osobných hriechov, tak on dokáže aj to zlo, ktorým hriech je, dokáže urobiť z neho ešte väčšie dobro. Preto hovorí svätý Augustín, svätý Tomáš, že Boh niekedy dopustí aj ťažký hriech, aby nás ešte viac priviedol k sebe. Základom k tomu je to, čo sa môžete všetci teda pomodliť, tento obrazok, ktorý som vám rozdal, litánie pokory kardinála Meridel Vala, Božieho služobníka. Základom ku všetkému je pokora. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme.